čase, keď ja som rozprávala o Mikulášovi Dzurindovi ako o niekom, kto by mohol vliať ako keby novú nádej do tej politickej scény, som hovorila o trojici. To, nikdy to nebolo, že len Mikuláš Dzurinda, vždy to bolo v spojení s Ivanom Miklošom a s Ivanom Korčokom. Hej. Naozaj, že túto trojicu ako takú proste ja si vážim. A mrzí ma, že sme neboli schopní sa ako keby všetci stretnúť na tej jednej kandidátke, na akejkoľvek kandidátke, to je jedno. Ako, mrzí ma, že tam nie je, ale ešte neodovzdávame tú kandidátku, ešte sú možné všelijaké posuny, veci sa niekedy dejú z hodiny na hodinu a ja som sama z toho prekvapená, takže... ale ak sa to nepodarí spojiť ešte stále nejak tie mená z tých menších strán, ako aj pán Macko, Žolt, Šimon, Mikuláš, Dzurinda a tak ďalej,